Územie Slovenska bolo kultúrnou križovatkou nášho kontinentu. Veľmi presvedčivo o tom hovoria výsledky archeologických výskumov z doby bronzovej. Otománska kultúra bola pomenovaná podľa lokality Otomani v Rumunsku a patrí k najvýznamnejším kultúram európskeho praveku. Po našich dávnych predkoch z doby bronzovej zostali v zemi zvyšky dedín, opevnených osád, pohrebiská aj poklady. Tento ľud tu žil pred vyše 3500 rokmi, čiže dávno pred Slovanmi, Germánmi i Keltami. A najmä nálezy, výrobky zo zlata, medi a bronzu jednoznačne patria ku skvostom európskeho praveku a majú veľkú historickú hodnotu. Nachádzame sa na nálezisku pri Nižnej Myšli. Je to archeologická lokalita z doby bronzovej, ktorá podľa doterajších výsledkov výskumu patrí medzi veľmi dôležité lokality, ktorých výskum už trvá v tejto časti už 26. výskumnú sezónu. Samotné nálezisko má rozlohu 10 hektárov, z ktorých sme preskúmali za 4 storočie približne asi 1/3. Vieme, že táto osada vznikla niekedy okolo roku 1700 pred našim letopočtom a zanikla okolo roku 1400 pred našim letopočtom. Za týchto 300 rokov existencie pôvodne menšia osada sa rozrástla až do rozlohy spomínaných 10 hektárov a aj pribúdajúci mŕtvi na pohrebisku svedčia o tom, že tu naozaj bola veľká koncentrácia obyvateľstva. Predpokladáme, že v rozpätí 300 rokov osada zväčšila svoju rozlohu 10-násobne. Čiže jednalo sa o jednu z najväčších, najrozsiahlejších lokalít z počiatkov doby bronzovej v Karpatskej kotline. V tom období rozkvietala kultúra mykenská a kultúra chetická. Títo ľudia, ktorí žili tu, mali s nimi kontakty, pretože v tejto oblasti sa nám podarilo dokázať, že tu sa presídlili opäť niekde z toho južnej časti Európy ľudia, ktorí vedeli objaviť, vyťažiť a spracovať aj obchodovať s kovom. Tieto osady reprezentovali svojim mohutným opevnením moc vládnúcich rodín, aristokracie, ktorá v tom čase už prvýkrát sa vyčlenila z toho všeobecného pospolitého ľudu a pravdepodobne v rukách privilegovaných vrstiev a privilegovaných rodín sa vlastne sústredoval aj bohatstvo a majetok. V Nižnej Myšli preskúmaných 750 doteraz hrobov potvrdzuje, že spoločnosť v tomto období bola rozvrstvená, že bola tu skupina bohatých ľudí, bola tu skupina bohatých jedincov, aj rodín. Boli tu skutočne aj ľudia, ktorí boli naozaj chudobní. Samotná spoločnosť bola už rozdelená na špecialistov, remeselníkov, kde dôkazy o tom poskytli nám opäť nálezy z hrobov. Máme tu hroby kovolejárov, ktoré patria k vyslovene európskym unikátom z tohto obdobia počiatku doby bronzovej. A takisto aj iných remeselníkov, ktorí napríklad spracovávali fajans alebo spracovávali iné predmety, či už to bolo hrnčiarstvo alebo kosti a paroch. Zruční remeselníci vyrábali zo zvieracích kostí a parohoviny šidlá, ihly, ihlice, pracky na opasky, sekeromlaty. Vedeli zhotoviť aj zdobené súčasti konských postrojov, postranice.
Zaujímavé sú výrobky z navrtaných kančích klov. Naši predkovia nimi spevňovali svoje kožené odevy. Podobné prevrtané kančie kly v mykénskom svete sa používali ako nášivky na prilbách bojovníkov. V dobe bronzovej existovali veľmi úzke kontakty týchto kultúr s bližšími či vzdialenejšími oblastiami. Svedčí o tom napríklad aj prítomnosť baltického jantaru na takých lokalitách, ako je Spišský Štvrtok, Nižľa, Košice, Barca, ale svedčí o tom aj prítomnosť baltického jantaru v hrobkách mykenských vládcov. Výsledky pohrebiska poukázali v mnohom na vyspelú kultúru, náboženské predstavy, pohrebné zvyklosti, ktoré sa v tomto čase praktizovali. Je to kultúra, civilizácia, ktorá je predkresťanská, kde boli používané alebo zaužívané zvyklosti, ktoré sa nemenili v podstate počas celých 200 rokov, ktoré počas celých toto pohrebisko slúžilo svojmu účelu. Archeologický výskum pohrebiska v Nižnej Myšli poskytol popri stovkách perfektných nálezov aj pozostatky ľudských bytostí a vďaka tomu, že v tomto období prevládal kostolový spôsob pochovávania, získali sme početné súbory kostí, ktoré nám vypovedajú o vtedajšej populácii veľmi veľa. Na pohrebisku v Nižnej Myšli mŕtvych pochovávali ako keby v spánku. Na ich poslednú cestu alebo na cestu ďalším životom im dávali do hrobov keramiku s jedlom, s nápojmi a tým, ktorí mali nejaký osobný majetok, pravdepodobne aj tieto predmety. Keramika niekedy býva uložená v lone, niekedy býva položená pri nohách. Obyčajne maličký čbanok, ale pohárik si mŕtvi pridržali pri ústach. Šperky, zbranie, pracovné nástroje sa nachádzajú v hroboch, na kostrách, v tých miestach, kde boli nosené. Dýky, sekerky pri rukách, respektíve pri opaskoch, ihlice, šperky, záušnice, prstenie, náramky, náhrdelníky, tak ako sa nosia aj dnes. Počas celých 200 rokov pochovávania na tomto pohrebisku pochovávali stereotypne. Ženy a dievčatá na ľavom boku, orientovali ich pritom tela aj hroby v smere sever-juh a mužov a chlapcov zase na pravom boku s orientáciou opačnou, zase hlavou na juh. Všetci mŕtvi boli symbolicky v skrčenej polohe, obrátení tvárou na východ, pravdepodobne k východu slnka, ktoré v náboženstve tohto ľudu muselo zohrávať veľmi vážnu úlohu. V dobe bronzovej, nielen v prostredí otománskej kultúry, bolo slnko symbolom života a uctievali ho takmer všetky vtedajšie európske civilizácie. S kultom slnka pravdepodobne súviseli aj modely vozíkov. Rituálne vozíky boli vyrábané z hliny i bronzu a našli sa po celej Európe. Vo vtedajšom náboženstve, popri evidentnom kulte slnka, dôležité symbolické postavenie mala aj vlnovka.
Možno predpokladať, že vlnovka a špirála súviseli s predstavami o kolobehu života a smrti. S pohľaviskom otomanskej kultúry v Nižnej Myšli časovo korešpondovala opevnená osada v polohe Várhed 1. Vyznačovala sa neobyčajne priaznivou strategickou polohou a mala mohutné opevnenie, ktoré pozostávalo z valu a priekopy. Val do dnešných dní sa už nezachoval. Priekopa áno. Jej výskum ukázal, že bola hlboká až 6 metrov a široká 24 metrov. Novšie výskumy ukázali, že fortifikácia mala aj bránu. Pre názornosť, ako vyzerala takáto brána, môžeme si pozrieť hradisko Wolfsberg v Bavorsku, kde takisto hlavným materiálom brány bol kameň. Nižné Myšli archeologické výskumy potvrdili, že metalurgia farebných kovov bola veľmi významným remeselným odvetvím, ktoré zaručovalo prosperitu týchto osád a celá škála výrobkov, ktoré počínajúc šperkami, zbraňami, pracovnými nástrojmi je doložená aj pri našich archeologických výskumoch. V celom kontexte, keď berieme Spíš, Košickú kotlinu a Zemplín, máme k dispozícii dnes vyše 100 predmetov odlievacích foriem, ktoré boli vyrábané obyčajne z kameňa, ale máme aj hlinené odlievacie formy, ktoré slúžili na výrobu práve týchto bronzových alebo zlatých predmetov. Táto koncentrácia je v rámci Karpatskej kotliny tohto obdobia, čiže obdobia, o ktorom hovoríme, približne okolo toho roku 1500 pred našim dopočtom, je veľmi výrazná a skutočne patrí medzi skvosty v rámci celej európskej archeológie. Pred 3500 rokmi na tomto mieste stalo praveké mesto, ktoré sme na základe výsledkov výskumu nazvali Slovenské Mykeny. Ide o systém, fortifikáciu, ktorá je v stredoeurópskom priestore bez analogie. Osada mala pevný urbanistický plán, mala akropolu, ktorú tvorili príbytky spoločensky privilegovanej vrstvy svojej spoločnosti. V každom dome na Akropole sa našiel jeden, maximálne tri depoty, poklady bronzových a zlatých ozdôb. V remeselníckej časti sa sústreďovala výroba keramiky. V tejto časti sa sústreďovala výroba bronzových výrobkov. Dokonca sa nám podarilo v karpatskom prostredí zistiť aj objekt, kde sa spracovávalo zlato, to znamená, že sa montovali zlaté šperky.
Prečo sme nazvali Spišský štvrtok slovenskými Mykenami? Preto, že tak ako v Mykenách, i v Spišskom štvrtku sa stretáme s opevnením, ktoré je unikátne, ktoré nemá analogie s vekom kultúrnom vývoji. Napokon objavujú sa tu aj výrobky, ktoré sú zdobené tzv. Mykenskou ornamentikou, a to je charakteristická výzdoba, ktorá sa objavuje na zlatých výrobkoch, na bronzových výrobkoch, na výrobkoch z parahoviny, ale aj na keramických výrobkoch rôzneho druhu. Najčastejším motívom v mykenskej ornamentike bola vlnovka v jej rôznych obmenách. Azda symbolizovala život, jeho večný tok. Vlnovkami a špirálami zdobili nielen rôznorodé výrobky, ale i steny palácov, vane, obetné oltáre. Takto vyzdobené boli centrálne hrady v Stredomorí, napríklad Tyrins, Pylos, Mykény a aj krécke paláce. Tatry, respektíve tatranské končiare, hrali určite významnú úlohu v kultových predstavách súvekého ľudstva, tak ako Olymp v starom Grécku. Na Olympe v starom Grécku sídlili bohovia. Možno sa domnievať, že aj na tatranských končiaroch sídlili božstva, preto sú všetky lokality otomanskej kultúry Spišskej oblasti situované tak, že z ich areálov vidno Tatry. Pri vstupe do opevnenej osady pri bastiónoch bol vybudovaný kultový objekt, kde pri príležitosti, dá sa to tak nazvať, kolaudácie tohto mesta, obetovali 9 ľudí. 7 detí, 2 dospelí, jeden muž a jedna žena. V tomto objekte boli aj ďalšie veci, ktoré svedčia o súvekom kulte, pretože tam boli rôzne votívne predmety. Našiel sa tam napríklad čierny piraunos. Piraunos je prenosná piecka, ktorá slúžila k rôznym praktickým účelom, ale v tomto prípade mala kultový význam. Našli sa tam aj ďalšie predmety, ktoré svedčia o kultových predstavách súvekého ľudstva. V blízkosti tohto objektu sa našli 3 kusy travertínu vytesané do podoby srdca a tento travertín pochádza z Ganoviec, čo teda akcentuje spojitosti kultového miesta v Spišskom štvrtku s tým strediskom v Ganovciach, ktoré určite bolo kultovým miestom oblasti, ktorú my dnes nazývame Spiš. Náš samotný archeologický výskum po 25 rokoch končí, čo sa týka výskumu pohrebiska. Veríme však, že ďalšie a ďalšie nálezy nás ešte tu čakajú a jeden z takých hlavných cieľov, ktorý máme a istotne sa nám pri zvýšenom úsilí podarí splniť, je, že identifikovať a preskúmať pohrebisko ďalšie, ktoré by malo patriť k najmladšej fáze samotného existencie tejto osady. To znamená, že k obdobiu pohrebisko, ktoré by malo vyplňať obdobie medzi rokmi 1500 a 1400 pred našim dopočtom. História ďalšieho technologického postupu vlastne výroby farebných kovov. Pochopiteľne, že v nasledujúcich obdobiach, či už v strednej, mladšej dobe bronzovej, nadobúdala iný kvalitatívny rozmer. Ale môžeme povedať, že počiatky metalurgie ako takej môžeme hľadať práve v tomto prostredí, v prostredí opevnených osád,
ľudu otománsko-fetežablonskej kultúry na východnom Slovensku a samotná metalurgia ako taká zohrávala počas celej doby bronzovej veľmi výraznú úlohu, kedy sa toto naše územie a obyvateľstvo, ktoré tu žilo, podielalo na rozvoji technológie, istotne vlastnými skúsenostiami aj oni prispeli k tomu, aby sa táto technológie zdokonalovali a aj samotný vývoj bronzových predmetov, či už to boli, opäť pripomínam, zbranie, šperky alebo pracovné nástroje, bolo naše územie, naše obyvateľstvo tunajšie skutočne pri koreňoch vzniku a rozvoja tohto veľmi zaujímavého a dôležitého remeselného odvetvia, ktoré vlastne dalo aj názov celej epoche, celej dobe bronzovej. Okolo roku 1400 pred našim letopočtom postupne po ničivých požiaroch zanikli všetky centrálne osady otomanskej kultúry. Tragickému koncu nezabránili ani krvavé ľudské obete. Vypálené osady zostali navždy opustené. Podobný tragický osud, no o 200 rokov neskôr, postihol aj samotné Mykény. Zatiaľ čo o posledných dňoch Mykén, čo to vieme od Homéra, o tragických udalostiach z konca otomanskej kultúry na Slovensku, vypovedajú iba nemé archeologické pramene. Komisia pre kultúrne dedičstvo pri Rade Európy v Štrasburgu nazvala roku 1994 dobu bronzovú prvý zlatý vek Európy. Veľkolepé výstavy, ktoré sa potom následne uskutočnili v rôznych európskych metropolách, predstavili širokej verejnosti, ale aj badateľom udivujúce nálezové súbory, charakterizujúce či dokumentujúce spoločné korene európskej civilizácie.